Ahojte, ešte vás takto vítam už naposledy na stránke Samuraj.sk, kde vám ešte ukážem vlastne tuto máte meče Hattorianzo a iné slavné filmové meče, ako je vlastne Kill Bill, Blade, Zatoichi, toto je nejaký čínsky Matrix, 47 Roninov a Walking Dead. To je vlastne meč Kill Bill za 119. Ďalej je tu tiež za 119. Čierna mamba tiež za 109. Tuto je katana Oren Ishii z filmu Kill Bill za 139. Tuto je 47 Roninov za 109. Ďalších 47 Roninov 129. Tuto tiež, určite ste videli ten film, tiež 129, Pán prstenov, Game of Thrones, Zatoichi, Posledný samuraj, za 149, veľmi pekný meč. Z Matrixu, tuto sú čínske meče, tento je za 89, tento je za 299. Potom je tu takýto stojan, vlastne na ten koberec alebo na väčší, čo chcete sekať, rohoze a podobné. Tuto sú sety. Takáto katana za 288. Tiež Gunto Silver za 580. Takáto za 699, ale to už je prepracovaný meč. No toto sú vlastne sety. Je tu veľa tých mečov. Veď stránku si nájdete pod videom, tak si môžete pozrieť. Je tu toho veľmi veľa. Tuto je takýto meč. To už je vlastne za cena 1750 euro, ale to už vám vyrobia vlastne podľa vlastného výberu. Môžete si vlastne vybrať, akú chcete cuku a setky veci, vlastne akú saju a podobne. Vlastne meč podľa vlastného výberu, tu máte aj, že si môžete vybrať púzdro a podobné veci vlastne. Tiež môžem odporúčiť. Tuto sú takéto mece, dekoratívne, to už sú tie lacné, lacnejšie ako na krb, na stenu, takéto sety. Veď si to nájdete na, vlastne pod videom. Tuto máte otváracie hodiny. Od januára 2020. Potom máte, kde vlastne je Fedinová 8, Bratislava Petržalka 85101. Tuto je sídlo, telefón, e-mail. Všetko nájdete na stránke, tak ahojte.